Dobrý deň, milé dámy, a je tu utorok a tým pádom sa opäť spolu môžeme tešiť na našu spoločnú mini hodinku tvárovej jogy. Môžete sa tešiť na zo pár cvičení, ktoré budú venované tomu, aby sme sa cítili šťastne. Prečo šťastne? Lebo verím, že šťastie potrebujeme aspoň kúsok každý deň. A tým pádom som si vybrala zo pár cvičení, ktoré uvoľnia nielen našu myseľ, ale aj svaly na našich tvárach a taktiež opätovne nakopneme aspoň troška lymfatický systém práve na našich tváričkách. OK, a ako už dobre možno viete, sú dve zlaté pravidlá, ktoré budem vždycky opakovať. A to je, vždycky cvičíme podľa svojich možností, to znamená, ak vás niečo bolí, prestaňte cvičiť a vráte sa k tomu neskôr, keď budete mať chuť a nebudete vyvíjať tak veľký tlak na danú svalovú skupinu. A ak aktuálne cvičíte a máte na sebe make-up, myslím vyslovene na tvári make-up, tak kľudne môžete cvičiť, ale ak by ste radi cvičili dennodenne, čo je v podstate najoptimálnejšie, tak je to najlepšie, keď máte čistú tvár a čisté ruky. Tak sa poďme na to spoločne dať. Najprv si dáme takú krátku relaxáciu, ak je možné. Položte si vaše chodidlá na zem a spolu sa 4-krát nadýchneme a vydýchneme, samozrejme. Kľudne si môžete zatvoriť oči. Táto chvíľa je iba pre vás. Nádych, výdych. Posledný nádych, výdych. Tí, ktorí mali zatvorené oči, kľudne môžu otvoriť. A prvý z našich cvikov bude cvik wow. Spolu vyslovíme, ak je možné. Ak nemáte tú možnosť, kľudne ho nemusíte artikulovať, dané slovíčko wow, ale povieste si to iba sami pre seba. Bude to 10 krát po 3 razy, takže môžeme spoločne začať. Wow, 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 wow. Druhýkrát. Wow, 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 wow. Nezabudete dýchať počas tohto cvičenia. Niekedy má človek tendenciu zadržiavať dých, keď sa sústredí na dané cvičenie. A tretíkrát. Wow, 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 wow. Toto cvičenie, okrem toho, že uvoľňuje napäté svaly nie len v našich sánkach, taktiež v našej sánke, taktiež uvoľňuje akékoľvek napäté svaly a predchádza vráskam, hlavne teda v okolo nazolabiálnej časti, to znamená nos a taktiež ústa. Budeme pokračovať na čremietočka do zvieracej ríše a teraz budeme cvičiť spoločne leva, ktorého možno poznáte taktiež aj z klasickej jogy. Tiež to budú 3 sety, kde v podstate začíname tým, že si dáme ruky v päsť a snažíme sa s nádychom ako keby napnúť všetky svaly na našej tvári, ale možno aj na krku, ak sa dá, a sústrediť sa na to. A neskôr s výdychom vyplazíme jazyk, otvoríme doširoka oči a taktiež naše dlane otvoríme. Takže môžeme začať, nadýchneme sa. Budeme pokračovať druhý raz. A tento tretí raz keď vyplazíme jazyk, snažíme sa zostať tejto v pozícii dlhšie. Môžeme dokonca až 30 až 60 sekúnd, čiže nádych.
Dúfam, že sa cítite viacej wow a taktiež aj uvoľnenie. A budeme pokračovať pozíciou, ktorá sa volá Veľké O. Je to naozaj jedna z mojich najobľúbenejších pozícií, nakoľko sa sústredí na prevenciu tvorby vrások v okolí úst, čo je v podstate orbicularis orisvar a orbicularis oculi, čiže oči, ale taktiež aj svaly, precvičujeme svaly na čele, čo je v podstate formalis sval. Dáme sa do toho, takže vytvoríme si z našich rúk takéto ako keby pomyselné véčko, položíme si ich na naše líca, ale teda úplne tie vankúšiky našich prstov smerujú k spánkom a snažíme sa potiahnuť naše líca k vrchnej strane uší a spier vytvoríme O a budeme sa pozerať hore. Budeme to opakovať 3 razy. Vyjdeme z pozície a táto pozícia má ďalšie 2 alternatívy. Teraz budeme opakovať v podstate toto véčko a vytvoríme ho z rúk, ale položíme sa to v podstate iba na naše líca a naše oči sa budú pozerať dohora a z úst vytvoríme O. Zostávame v pozícii cca 10 sekúnd. Ideme z pozície a teraz z našich ukazovákov a prstov vytvoríme také ako keby L-ka, kde palce si dáme pod bradu a naše ukazováky na začiatok našich líc a v podstate cvik ostáva rovnaký. A toto cvičenie, ale túto minihodinu by som rada zakončila takým rýchlym ťukaním alebo klopkaním, v angličtine taktiež známe ako rapid tapping, čo sa týka našej hlavy, ale taktiež aj časti tváre. Takže môžeme začať tým, že si všetky naše prsty položíme na vrch ako keby našej hlavy a začíname jemne klopkať do strany. Predná časť hlavy, do bokov, opäť vrch, zadná strana hlavy, ale aj krku. Opäť ideme hore, dole a budeme pokračovať opäť do stredu. Nezabúdame dýchať a začíname klepať na naše čelo, takto ťukať. Toto je naozaj veľmi dobré, aby nás uvoľnilo nervový systém. Vyhli sme sa nejakým cyklickým myšlienkam. Pokračujeme jemne okolo očí, pod očami, nad hornou perou. Tie dámy, ktoré sú tehotné, tuto neodporúčam klopkať nad hornou perou. Okolo sánky, po bočnej strane krku obidvoma rukami. Potom pravou rukou klopkame pod ľavým pazuším, pokračujeme po strane bokov a vymeníme ľavou rukou pod pravým pazuším. A teraz po strane pravého boku vytvoríme si takéto forbičky z našich rúk a pod poslednými rebrami v podstate budeme takto klopkať. Hlboko sa nadýchneme, vydýchneme. Klopkáme na našu pečeň, taktiež podporujeme v podstate lymfatický systém a tým pádom aj budeme mať menej tmavých kruhov pod očami. Môžeme
prestať. A ja vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste spolu so mnou strávili týchto 10 minút. Vždy myslím, že to bude 5, ale veľmi rada sa podelím s vami o moje skúsenosti, ktoré mám, lebo viem, že pomohli mne a vedomosti sú v podstate základ, a keď môžu pomôcť mne, a veľmi rada sa o to podelím aj s vami, aby pomohli vám. Želám vám krásny deň. Ahojte.